Tento rok sa naša škola opäť zúčastnila na podujatí názvom Beh pre život. My sme tam boli a všetko sme to aj dokumentovali. Vyzeralo to tam veľmi zaujímavo, bolo tam veľmi veľa ľudí, z ktorých každý mal oblečené modré tyčko, ktoré dostal vo svojom balíku. Beh pre život chce tento rok vyzbierať 85 000 eur na výskum rakoviny. Toto už je situácia po začatí behu a jeho nečakanom štarte. My sme sa pýtali aj našich učiteľov a žiakov, ktorí sa na tomto behu zúčastnili a povedali nám, ako ho hodnotia. Žijem a som v cieli. Hodnotím to veľmi pozitívne, ale to úplne neskôrší zážitok. Ešte som dostala aj medailu. Ja som prešla cieľom. Som na seba hrdá. Tento beh pre život bol rovnako úspešný ako ten minulý rok, s tým rozdielom, že teraz nás bolo 70 za súkromnú základnú školu a za gymnázium Bajkalská. No a keď sa pozrieš spoločne za mňa, tak vidíš, že tu skutočne bolo tých 3800 ľudí, ako avizovali. Páčilo sa mi to. Tak tento beh hodnotím ako veľmi pozitívnu vec, pretože tu bola dobrá atmosféra, je z toho dobrý pocit, keď sa dobehne do cieľa a ide to na druhú vec. A toto už je prvý súťažiaci, ktorý dobehol do cieľa, ako prvý pretrhol cieľovú pásku. No, bežalo sa ťažko, najmä ten prvý úsek. Tam som miestami myslela, že úplne s pomalým krokom. Ale potom som sa nejako povzbudila, dobehla som do cieľa. Najhorší bol ten prvý úsek. Už naspäť sa bežalo lepšie. Asi preto, že to bolo dole kopcom. Bežalo sa mi veľmi dobre. Akurát ku koncu sme mali trošku problém s výdržou, ale dobehli sme do cieľa všetci. Bežalo sa mi dobre, na začiatku ma boleli rebra, lebo som predčerom spadol, ale inak to bolo v pohode. Ja som žiadnu masu v podstate nepostrehol, bolo dosť ľudí, ale na tom štarte sa to už po 20 metroch rozdelilo. A aké boli pocity súťažiacich po skončení behu? Teraz veľmi dobre. Ešte keď som videla ten cieľ, že možno by som kúsok bežala ešte ďalej. Ako si sily pribúdali. Tým, ako som videla cieľ, tak silu pribúdalo. Pocit mám vynikajúci, pretože jednak sme spravili niečo pre seba, ale taktiež sme podporili dobrú vec, čo bola Tesco nadácia, teda výskum a prevencia nádorových ochorení. Mám z toho celkový pocit dobrý, že som urobil niečo pre svoj život. Mám pocit dobrý, lebo si myslím, že sa zabehol dobrý čas a na dobrom mieste. Keďže sme boli na začiatku, tak žiadnu masu som necítila. Až potom neskôr som zistila, že viacerí ma obchádzajú, ale tak keď som sa vracala, tak som videla, že som možno v polovici. Tak veľmi príjemne. Ale štart bol veľmi náročný tým, že sa tam navalili všetci druháci a tretiaci našej súkromnej základnej školy a nikoho nechceli pustiť dopredu. Pýtali sme sa aj na celkové hodnotenie. No, je to dobré. Páčilo sa mi a dobre sa mi rozprávalo počas behu. Samotný beh bol v poriadku, bolo tam veľa detí, bolo tam veľa mamičiek s kočíkmi, boli tam aj ľudia s barlami, alebo boli tam malé deti a psi, takže beh to bol taký pestrofarebný. Na záver môžeme teda povedať, že 5. ročník Behu pre život prebiehal veľmi dobre a vo veľmi dobrej nálade.